Varovanie spred týždňa, ako si spišiaci nebrali opäť vážne a proti celku z konca tabuľky začali vlažne. To hostia okamžite využili a po prvej štvrtine viedli 31-17. V nepochopiteľnom výkone pokračovali Novovešťania aj v druhej 10 minútovke. Na polčasovú prestávku svietilo na ukazovateli skóre prekvapujúcich 40-50. Do druhého polčasu nastúpili domáci ako vymenení. Konečne začali brániť viac, bojovať pod košom, ale stále im nevychádzala streľba. Eker trojko upravil na priebežný 46-56. Trojko odpovedal Golian na 48-61. Baldovského dva body znamenali stav po tretej štvrtine 54-63. Hlavne diváci vycítili, že spišiaci v tomto stretnutí majú na víťazstvo a neustále ich za nepriaznivého stavu hnali dopredu. Zlom nastal v poslednej 10 minútovke. Konečne vychádzali trojkové pokusy Baldovskému a Ekerovi a po tejto akcii tlieskala celá športová hala. To už spišiaci otáčali skóre a po trojke Ekera už konečne viedli 74-72. Burg svojim parádnym košom aj takýmto spôsobom poďakoval divákom za ich podporu. V záverečnom účtovaní zvíťazili spišiaci nad posledným mužstvom tabulky 84-78, ale po veľkom trápení, hlavne v prvom polčase. Určite opäť bol to jeden z takých zápasov, ako sme hrali proti Svitu. Pomalý úvod, z našej strany veľmi profesorská hra, žiadna obrana. Všetci sme si potom na polčase povedali, že musíme trošku pritvoriť, lebo to takto nemôžeme vyhrať zápasy. A podarilo sa nám to hlavne v 4. štvrtine, kedy sme tvrdou obranou agresívne nastúpili a postupne sme to sťahovali, až sme nakoniec nejaké 3-4 minúty dostali sa do vedenia a sme to udržali. Tak naši diváci sú stále fantasticky, pozbudzujú nás, keď sa nám nedarí, čiže za to určite veľká vďaka. Každý zápas sú tu, je tu stále plný dom, čiže my im za to len ďakujeme.